Oci, a ty čo robíš v práci? No, skús uhádnuť. Si horár? Zima. Tak, robíš ľuďom domy. Teplejšie? O tom si murár. Zasa zima. Zasa zima, tak ja neviem. No pozri, napríklad tento dom, ten by tu bezo mňa nestál. Wow. Staňte sa aj vy obchodným zástupcom PSS a budete stáť za množstvom šťastných domovov. Prvá stavebná sporiteľňa.